Vážení spoluobčania, celé Slovensko už po prvej mediálnej správe o tzv. Úraze generála Lučanského v prešovskej väznici strplo v očakávaní toho, že sa veci veľmi rýchlo objasnia, pretože od začiatku bolo na úrovni chápania aj toho najnižšieho intelektu, že niečo v celej veci nesmierne smrdí. Miesto toho nás však médiá zasypali protichodnými vyhláseniami všetkých zainteresovaných, od väzenskej stráže až po politikov najvyššieho rangu, zodpovedných za príslušné rezorty. Najprv sme sa dočkali vyhlásenia ministerky, ktoré mali úraz vysvetliť, ale zneli skôr ako scenár zlej komédie. Napokon, miesto odpovedí, sme sa so stupňujúcim zhrozením dočkali správ o pokračujúcich útrapách generála, ktoré vyvrcholili, ako je nám všetkým známe, jeho tragickou smrťou. Ľudia okamžite správne pochopili, že keď sa taká vec môže prihodiť generálovi polície, že nikto nie je uchránený pred rovnakým alebo podobným osudom. Všetci bezúhonní občania sa so zdesením okamžite v mysli stotožnili s jeho osudom. Samozrejme, že tí, čo si prajú, aby generál mlčal navždy, budú predstierať, že sa nič nestalo, že život ide ďalej, že máme čakať, kým to oni sami nevyšetria. My tu však miesto ráznych krokov smerujúcich k získaniu dôkazov vidíme snahu o ich odstraňovanie a vrcholom je, keď sa minister vlády snaží vypátrať a potrestať zdroj úniku generálovej zdravotnej dokumentácie na verejnosť. Môže byť niečo očividnejšie kriminálne, ako brániť preukázaniu pravdy? Keby niekto chcel použiť iný výraz pre to, čo táto tragická udalosť znamenala